Dneska tu máme nejkyslejší bonbon na celém Slovensku. Jo, našel som ho konečne a konečne tu máme nejaký produkt. No ja si ho tu pekne rozbalím a jak vidíte má toto labko. Úprimne, ja som to neskúšal, takže neviem, čo mám od toho čakať. Takže držte mi palce, ať sa tu nezblázním. Oh my god! Nejde to moc vidieť, ale to má tvar lebky. To je tvar lebky normálne. Ja si to tu dám, ten obal. Držte mi palce. 1, 2, 3. Oh! To je kyselejšie. Nie som vôbec čakal. Už dobre. Keď to tak roztumláte, tak to je také sladúčke. Ale ešte mi stále zostal trošku ten kyslý prášak na tom. Ja vám hovorím, že toto je fakt, že až moc kyslé. A keď to vidí nejaký Slovák na Slovensku, kúpite to v bistru. OK? Ale fakt to je také sladučké. Keď to rozujete. To je také... To je ako perník troška. To je potom aj trošku mäkčie, ako keby. Také gumovejšie. Ale viete, koľko dávam kyslosti? 10 z 9. Lebo je tu ešte kyslejší. Ale neviem, prečo je tento najkyslejší. Ale je ešte jeden kyslejší, podľa mňa. No, a ja som ho mal. A ten je tak kyslý, že som mal tak skysnutý tú tvár, že celý týždeň. A to myslím, že už je amen. No, jak som opakoval, budem to ešte raz opakovať. Toto je na Slovensku z Liechove v bistru. Ale musím povedať, že dosť kyslé to je. A dosť. No, ja ho idem už rozkúť. Kde to? Tvrdé to je, ale keď to budete dlho cumlať a mať v ústach, tak to je tvrdšie úplne. No, nám tu už sa roztopil sneh, ale jak vidíte, možno už bude zasa, lebo vidíte. Už tu je troška mráz, ak ste si všimli. No, ja už musím končiť, lebo mi už je zima. Vyzerá, že je teplo, svieti slnko síce, ale to neznamená, že je teplo. Lebo my sme vyššie v horách, proste sme vyššie k slnku, ale aj hore môže byť ešte troška studený vzduch.
A tu je ešte dosť studený vzduch. A ešte k tomu je zima. Aj ročné obdobie, aj pocitovo. No, ja už musím končiť, lebo mne už je fakt zima. Takže čauko.